Marina Čeretková-Gálová je podľa niektorých kritikov nestorkou slovenských spisovateliek. Je autorkou viacerých prós, rozhlasových hier pre dospelých i mládež a rozprávok, bez ktorých by bol slovenský literárny a literárno-dramatický život chudobnejší. Pani Marina nás obohatila o majstrovské stvárnenie zväčša pohnutých osudov svojich postáv, podobný osud totiž mala aj ona sama. Spisovateľka Marina Čeretková sa narodila v obci Zbehy pri Nitre. Pochádza z 9-člennej rodiny drobného živnostníka, ktorý sa po 7 dcérach dočkal aj mužských potomkov. Ženská optika videnia sveta sa jej vlastne stala osudom a ona sama zastáva názor, že za ženskosť v literatúre sa netreba hanbiť. Ja mám taký pocit, že som si dovolila vždy povedať aj urobiť to, čo som chcela. Hoci teraz už napríklad viem, že poviem pravdu do očí, ale keď si surový a sprostý, keď niekto povedzme je na smrť chorý a ty mu to vykričíš tam, tak to nie je pravda, to je bezohľadnosť. Viete, že niekedy je bezohľadnosť pláštikom pre pravdivosť. Ale tak to nie je. Teraz to už viem, tedy som možno sem tam povedala, aj keď teda nebolo treba. Nebola som vôbec diplomatická. A teraz tiež diplomatická som už, ale len tak, aby som si nepokrivila chrbticu. V roku 1950 prijali pani Marínu na Filozofickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, no ešte ako poslucháčka prvého ročníka musela po čistkách zo školy odísť a dokazovať svoje právo na vysokoškolské vzdelanie pri pásovej výrobe. Ja som veľmi túžila mať vzdelanie. A keď ma potom teda vyhodili zo všetkého. Ja som povedala, keď to nebo sa zrúti, ja chcem tú filozofickú fakultu mať. No sa mi to podarilo, vyše roka som robila v odevných závodoch vo Fraštáku. Neprijali ma ani potom odporúčanie, ozaj také mi dala tá fabrika, lebo však videli, že ja nie som nejaká mazná celebritka. A že teda sa usilujem a ja, keď už voľačo robím, tak chcem to robiť. A chcem to aj urobiť. No takže potom, ale po pol-druhá roku ma prijali, takže ja som robila aj na Bystričke, tam v tej knižnici národnej, kde aj tatičko Masaryk chodievali. No až potom mi prišlo to oznámenie, že môžem teda. Ale mám promócie, ale mám titul velikánsky promovaný filológ. Takže tedy doktoráty v tom roku aj zvýšili filozofickú, predtým boli 4 ročníky a keď ja som nastúpila, už bolo 5. Takže ja som toto všetko musela urobiť a z Košíc som to robila a urobila som to. Po ukončení štúdia sa pani Marina Čeretková zamestnala v Československom rozhlase v Košiciach ako redaktorka literárno-dramatickej redakcie. To boli najproduktívnejšie a najplnohodnotnejšie roky jej života. Žiaľ, trvali iba do príchodu tankov, proti ktorým pani Marina nahlas protestovala a trest na seba nenechal dlho čakať. Rozhlas to je pre mňa taká droga, že pre mňa to bolo strašné, keď som musela odtade odísť. Po 13 rokoch niekto vás udá a toto voláky niktoši vás nepreveria. Ja som v živote v žiadnej strane nebola. Čiže ja to, čo som hovorila, robila som hovorila z presvedčenia, ale povedala som, keď bolo treba, nikdy som sa nesklonila len preto, že teda aby som bola v očiach toho a toho nejaká pekná a neviem aká. Takže mňa strašne funkcionári tam nenávideli. Tak sa ku mne správali na východe, ako keby som ja tú republiku mohla na hlavu postaviť, alebo čo. Ale však prečo som hovorila, veď ja nemám ani moc, ani ju nechcem. Ja som netúžila mať nejaké funkcie, alebo čo. No ale bola som tajomníčka odbočky, potom časopis sme začali vydávať, volal sa Realita. A ja som bola šéfredaktorka, ale len externá, lebo som bola interná rozhlasačka, áno. Takže som mala zástupcu straníka. No ale keď toto mi prišli a mala som udať, že kto to tam je, tak ja som neudala nikoho, tak som ja. A som povedala, som napísaná, že som zodpovedná, som. Tak sa smiali, že som sprostá, no tak som radšej sprostá ako nemorálna.
Pani Marina zostala bez zamestnania, bez možnosti publikovať, bez muža, sama s dcérou a s problémami. Keď sa jej dcéra vydala, spisovateľka sa rozhodla konečne z Košíc emigrovať a vrátila sa do rodnej Nitry. Aj tu sa však musela prebíjať rôznymi zamestnaniami a zápasiť s dobou, ktorá ju nemilosrdne ponižovala a vytláčala na perifériu slovenskej literatúry. Vtedy som si myslela, že idem domov. No a tak postupne, ale k bytu som nemohla prísť. Toto už vtedy bol starý byt. No a otvorene mi povedal ten jeden, čo tam má rozhodovať, že keby som bola športovec, futbalista, takže zajtra mám byt. No ale čo je spisovateľ? No lebo to uvádzajú ešte doteraz. Aj v televízii, keď vidí, ešte aj tá posledná klapka je napísaná, že kto je to, čo je to, a spisovateľ kde? A boli roky, keď vôbec meno spisovateľa nebolo uvedené. No ale ja tvrdím, že to spisovatelia si dopustili, že to takto je. Prečo? Prečo sa oni, tí, ktorí mali teda funkcie a to, prečo sa za to nepostavili, alebo čo? Tým bolo dobre, lebo ich aj v zahraničí vydávali a mňa zo všetké moje knižky, čo ja viem, spálili, alebo čo porobili. No, nie, mne nevyšlo nič v druhom vydaní a že v zahraničí, kde vôbec, keď ste na čiernej listine. A čo ju v ťažkých chvíľach držalo nad vodou? Lebo som predsa našla ľudí, ktorí boli aj podobní ako ja. Som si hovorila, no keď ja som taká, už nikto na svete nie je normálny a v poriadku, morálne. No tak našla som v Nitre, doktor Melicher sa volal, tak ten vedel, o čom to je. Ale to väčšinou tí, ktorí tiež boli postihnutí, vedeli, o čom to je, lebo ja som zažila, že prišli na druhú stranu ulice a nikto ma nepoznal, nič. No a teraz, keď taký príde a sa mi vnúcuje, tak už ma to, už si poviem, no dobre, si chudák, aj si bol, aj si zostal. Ale už ma to není v oči, tak vtedy bol riaditeľom vydavateľstva slovenský spisovateľ Mihálik. A poslala som rukopis. A on, keďže vedel, že ako na tom som, že teda nemôžem publikovať, tak on si zavolal na ústredný výbor KSS tam a spýtal sa, že čo teda, že tam ani nevedeli, kto som, čo sa nestarali. Takže on sa postaral o to, že mi jednooký po tých 7 rokoch, v 78. vyšiel potom jednooký a potom už akoby sa boli tie dvere, tam tá škára nejaká otvorila. Po románe Jednooký nasledovali prózy Dlhé čakanie Adely Drozdíkovej, Cudzie deti, román Úraz, miniromán Uniesť si svoj kríž a novela Anielik. Už onedlho jej vyjdú komorné príbehy zo 4 truhlíc nazvané 13. komnata. Keďže je to 13. komnata, tak je to to, čo teda by ste nepovedali ani nehovorili ani nič. A ja nebudem písať spomienky alebo životopisy svoje, alebo čo. Takže ja som si tam nahliadla do tej komnaty. Prišla som na to, že som mala nejaké poznámky, čo by som už pozabúdala a našla som to a mám to a som sa do toho zakúkala a som si vymyslela, že teda veď v tej 13. komnate boli tie truhlice, nie? Z rozprávok, to viete. A prečo liezol každý do tej 13. Lebo to bolo zakázané. No tak. Takže ja som takéto zakázané volačo urobila. Povedal mi kolega, Marina, ty sa nevieš trhovo správať. No neviem sa, ani sa už nechcem. Hnusí sa mi to, nechcem to. Raz som si doničila členok, do nemocnice ma tam zobrali a po chodbe ide dievča a číta moju knižku. Pre mňa to bolo viac, ako keby mi napísali 10 nejakých dobrých recenzií, že teda v nemocnici ide dievča po chodbe, ale som ani nepovedala, že teda som to ja. Že nikdy som sa neprezentovala, že som to ja. Trhovo som sa nikdy nevedela správať. A už myslím si, že som stará na to, aby som sa teraz začala. Ale bola, ktoré si na starosť robia hanbu a ja si už nebudem žiadnu hanbu robiť, dúfam. Spisovateľka Marina Čeretková sa rada stretáva s múdrymi a rozhľadenými ľuďmi, ktorí sa z nášho slovenského umenia, z tradície a z výsledkov našej histórie učia žiť pre budúcnosť. Isté ilúzie vedome a dobrovoľne stratila, napriek tomu však sedí za svojím písacím stolom a píše príbehy. A tieto príbehy sú jej návraty k hodnotám.